Tento rok sa uskutočnil 14. ročník podujatia Míľa pre mamu. V stredí organizátori sľubujú, že tohtoročná oslava materstva bude naozaj výnimočná. Všetci spoločne sa na jedno popoludnie prenesú do sveta tradičných rozprávok. Najväčšia oslava Dňa Matiek sa bude konať 13. mája v priestoroch Mestského amfiteátra a Zámockého parku. Presne 13. mája to ožije takmer vo všetkých mestách na Slovensku a nie len to, tento sviatok si pripomínajú a oslavujú aj v zahraničí. V Seredi to bude 7. ročník a počet účastníkov sa stále zvyšuje. V minulom roku prišlo viac ako 1500 ľudí. Míľa pre mamu je tu preto, aby každý jeden, ktorý sem príde na toto podujatie, vzdal tú úctu všetkým mamám a najmä tej svojej mame. Rodinné či materské centrá, ale aj občianske združenia pripravujú pre všetkých účastníkov na tento deň bohatý kultúrny program, samozrejme so všetkým, čo k tomu patrí. Pretože nás čaká krásna téma, budú to slovenské detské rozprávky. Práve na tomto podujatí chceme opäť všetkých spojiť, aby každá tá jedna žena, tá matka sa cítila ako kráľovná, aby sa cítila v ten deň naozaj poctená tým, že je mama, tým, že je žena. Tak deti a rodičia sa môžu tešiť na detských zabavačoch. Pali a Pali, roková kapela Party Lounge. Ďalej tu budú sokoliári, celým programom nás prevedie divadlo pre deti Hudrám Sereď. S programom vystúpia aj deti zo sereckých základných škôl a vyskúšať si môžete malovanie na tvár a množstvo iných atrakcií. V Zámockom parku bude pripravených viac ako 17 rozprávkových stanovišť s rôznou tematikou, kde si deti nielen zasúťažia, ale naplno využijú aj svoju kreativitu. Celý park a amfiteáter bude začarovaný do tradičnej ľudovej slovenskej rozprávky. To znamená, stretnete tu rôzne postavičky a rôzne príbehy z rôznych slovenských rozprávok, či Janka Hraška, či Červenú čiapočku, či Vlka. Pristane nám tu drak, ktorého bude treba zahasiť a nejako proste zachrániť tú našu princeznu. Pre každú mamu je to jej dieťa najkrajšie a najlepšie na svete a samozrejme, že to platí aj naopak. Čo je na nej najkrajšie? Asi všetko. A aká je maminka? Dobrá. Pekná, mladá. A prečo ju ľúbiš? To sa nedá vysvetliť. Dobrá je, poslucha? Občas. A ty poslucháš, mamo? No, snažím sa. Takže nezabudnite, 13. mája o 15. hodine sa všetci vidíme v amfiteátri v Sereď, aby sme spoločne zvolali Ďakujem, že si mama! Pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.